V dnešnom videu sa pozrieme na neobľúbeného člena rodiny športových áut. Preskúmame jeho tajomstvá a taktiež zistíme, aký v skutočnosti je. A to priamo od majiteľa. Nasadať, ideme sa povoziť na Tesla Roadster prvej generácie. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Roadster od Tesly svojho času vzbudil veľmi veľký rozruch, jednak kvôli svojej slávnej DNA, pretože Lotus, a jednak kvôli slávne neslávnemu testu v Top Geari, ktorý teda nedopadol úplne pozitívne pre toto auto. Túto štafetu však v súčasnosti preberá jeho druhá generácia, ktorá sľubuje takmer nemožné. No a či sa jej to podarí splniť, tak to uvidíme. Tesla Roadster bol prvý sériovo vyrábaný automobil v histórii ľudstva, ktorý bol vynesený do voľného vesmíru. No a odvtedy tam vlastne on putuje. Toto všetko sa udialo vo februári 2018 v rámci prvotného pilotného testu Falcon Heavy, teda nosnej rakety novej generácie. No a súčasťou toho fejkového nákladu bola práve Tesla Roadster, osobné auto Elona Muska. O tomto chlapíkovi si môžete myslieť svoje a predpokladám, že si aj myslíte, ale jedno sa mu uprieť nedá. Je to marketingový génius. Je to človek, ktorý prepisuje marketingové učebnice. No ale späť k tomuto autu, ktoré nás dnes zaujíma predovšetkým. Tesla Roadster konštrukčne a ideovo vychádza z úplne iného auta, než by ste si mysleli. V 90. rokoch totiž existoval prototyp, ktorý sa nazýval T-Zero. Všetko sa však zmenilo v momente, keď sa istý pán Musk posadil do toho prototypu, previezol sa a navrhol týmto ľuďom spoluprácu. No a presne tu sa začína písať aj história značky Tesla Motors. Ideovo sa teda Tesla inšpirovala u T-Zero, odkiaľ prebrala aj niektoré prvky, napríklad batériu alebo elektroniku, ale auto, technický základ si Tesla požičala od úplne iného donora, konkrétne z Anglicka, a hľadáte správne, bol to Lotus, teda auta, ktoré stoja na rovnakej platforme. Lotus Elise, Lotus Exige a celkom prekvapujúcu aj Opel Speedster. Toto boli autá, ktoré sa vyrábali v jednej továrni na jednej linke. No a práve s touto informáciou súvisí aj jeden dlhodobý mýtus, ktorý počúvam neustále, a ten znie, že Tesla zobrala len starú osvedčenú platformu od Lotusu, vyhádzala von všetky komponenty, ktoré súviseli so spaľovacím motorom, dala dnu batérie, elektromotor a bolo vymalované. Podľa informácií zo samotnej Tesly totižto má spoločných len 7% dielov s inými Lotusmi. Čelné okno, volant, sedačky, časť prednej nápravy. Mimochodom, podvozok je dlhší o zhruba 6 cm. Auto má úplne inú zadnú nápravu, celkom logicky, pretože ten pohon je tam úplne a diametrálne iný. Roadster bol len akýsi test pre Teslu, kým sa pustila do veľkosériovej výroby svojich ostatných modelov, ktoré dnes poznáme. Vyrábal sa v rokoch 2008 až 2012 a nakoniec sa ich vyrobilo 2450 kusov. Ak si teraz myslíte, že je to trocha málo a že to bolo vlastne neúspešné auto, tak vás sklamem, pretože tomu tak nie je. Tento počet bol totižto výsledkom dohody, ktorú mali Tesla s Lotusom. Lotus dodával iba holé šasy bez akýchkoľvek iných komponentov, no a Tesla si tam už montovala svoje veci, vrátane batérií a elektromotoru. Roadster sa nakoniec predával vo vyše 30 krajinách sveta, a tak môžeme nakoniec považovať tento elektropokus za úspešný. Počas celej existencie Roadsteru bolo niekoľko evolúcií, ktoré sa označovali ako napríklad 1,5, 2,5 alebo 3,0. Maximálka bola elektronicky obmedzená na 201 km v hodine, ale údajne toto auto bolo schopné ďaleko vyšších rýchlostí. Už podľa týchto rozmerov vidíte, že toto je skutočne maličké auto. Či už pri ňom sedíte, alebo ste vo vnútri. Ten interiér je naozaj veľmi stiesnený a už len to nasadanie dnu je také polokomické, pretože prekračujete obrovský hrubý prach. Keď už tu sedíte, tak toho miesta tu rozhodne nie je na rozdávanie. Ale dosť bolo teórie, poďme si vyskúšať tuto na slalomovej trati priamo v centre bezpečnej jazdy na Slovakerengu, ako toto auto vlastne chodí. Veľmi som na to zvedavý, hlavne či bude až priveľmi cítiť tú záťaž, ktorú nesieme vzadu, teda tie batérie. A mimochodom, pohotovostná hmotnosť tohto auta, to je veľmi dôležitý údaj. Prvá verzia mala niečo cez 1300 kg, ale tá ďalšia evolúcia už skresala toto číslo pod 1300. Takže vo finále to nebolo až také ťažké auto, ale v porovnaní s originálom, z ktorého vychádza, teda s Elisom, je to stále pomerne obézne auto, ale poďme si to vyskúšať.
Tak priatelia, toto sú prvé metre na palube Tesla Roadster. Je to hlavne strašne malé, presne ako originál Lotus. Ten volant to je jak z motokári, nedá sa nejako nastaviť. Sedačku mám maximálne vzadu, takže už neviem s ňou nič urobiť. Takže ak vám toto nevyhovuje, táto poloha, tak žiaľ Bohu, toto nie je auto pre vás. Ďalší veľký nezvyk je, že vlastne nepočujem za sebou žiaden motor, nevycítim žiadne vibrácie, ale počujem len také jemné bzučanie. Verím tomu, že väčšina ľudí by si ani nikdy nezvykla. Potrebujete počuť tie otáčky, to, jak ten motor naráža na ten obmedzovač a tu sa proste nič také nedieje. A je to akurát tak polotáčky, že nemusím prehádzovať ruky a nič podobné. Klamal by som, keby som povedal, že tam nie je cítiť tú hmotnosť, lebo toto všetko za mňou sú vlastne batérie, ktoré sú v takom boxe veľkom, vážia 400 kg. A originál motor, ktorý sem Lotus dával, tak bol od Toyoty 1.8. A som 100% si istý, že tá hmotnosť tu určite nebola taká, ale stále je to perfektné vozenie, pretože ste veľmi nízko a je to radosť šoferovať. Takže poďme sa previesť na bežnú cestu. Bum, zatvoril som tieto mikrodvere. No a vedľa mňa sedí Jirka. Ahoj, vítam ťa. Ahoj, zdravím vás všechny. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že dnes teda máme tu šancu natočiť Teslu Roadster, pretože toto je dosť unikátne auto, nielen tým, čo to je, ale aj počtami, ktoré sú na našich cestách. Ty si mi spomínal, že v Čechách nejaké sú a na Slovensku ani jedno. Na Slovensku si myslím, že není žádná. O akom výkone sa bavíme v tomto aute konkrétne? V tomto aute se bavíme o tom výkoně těch 220 kW. A toto všetko v kombinácii so 400 Nm, ktoré sú k dispozícii už od nulových otáčok, tak to auto je naozaj že dynamické. Stlačíte akcelerátor a to auto okamžite. Wow, presne. S touhletou Teslou mám asi 80 000 naježděných, s S-kem 400 000, s X-kama 200 000. No ale keď sa bavíme práve o Roadsteri, tak prvá otázka musí byť logicky, že čo ťa to napadlo si takéto auto zaobstarať, ako čím ťa to zaujalo? Když začala první elektromobilita nějak v těch 90. letech, tak na to člověk, to bylo nedosažitelný, nehledě na to, že se to tady blbě schvalovalo. Škodovky měly nějaký ty favority a podobně, ale to byly auta všechno s krátkým dojezdem. A já v rámci své profese potřebuji cestovat, takže když přišla Tesla, tak Tesla byla první v podstatě nejdokonalejší elektromobil. Třeba konkrétně tohleto auto, i když už se 10 let se nevyrábí, pořád je to vlastně kuriozita. Je to v podstatě takový splněný sen. A povedz mi, že keď teda už máš tie kilometre tu nabehané, po 100 000 už tu bude, a čo si musel všetko riešiť na tom aute? Lebo to je hneď taká jedna z prvých otázok, ktoré ja dostávam väčšinou od ľudí, keď sa pýtajú na elektromobily. Tak co jsem tady musel opravovat? Odešlo něco v elektronice, tak se vyměňovaly nějaké elektronické komponenty, jako třeba dálkový odemykání auta a podobně. Teďka vlastně to auto přestalo topit, takže se řeší oprava topení. Tohle je super sport, takže vlastně tady musíte počítat s cenama třeba oprav jako u toho Ferrari nebo prostě u toho Porsche. Když vezmu Teslu, tak Tesla má o 50% nižší servisní náklady než Porsche. Jo, ale jako když to srovnám, ať vezmu kteroukoliv Teslu, tak tato Tesla je v podstatě výkonově jedna z nejhorších, když to řeknu. Z 0 na 100 3,7, jeden motor, 53 nebo 54 kW baterie, Áno. Jo, ale přesto s tím autem jsem dokázal najet a nejel jsem 440 km. Na jedno nabití. Na jedno nabití, to jsem jel z Vysokých Tater k nám na Moravu a ještě mě zůstalo. Tohle je vlastně první Tesla, takže vlastně, jak si říkal, tak na tomhle se Tesla učila. Ale přesto, že se učila, tak mezi elektromobilama to bylo jako povedený auto. Ja som aj na Volant TV už priniesol svojho času napríklad elektrickú Toyota RAV4 a tá mala dojazd niekde do 150 km a zrazu došla Tesla, ktorá mala dvojnásobok, tak to naozaj bolo, že wow. A ty si predpokladám, tuto nič nerobil s baterkami. S baterkama se nedělalo nic. Jenom v té elektronice říkám něco, měnily se tady brzdové desky, ale mě v servise tehdy říkali, že už po 30 000, že bych je měl vyměnit. Já jsem to auto koupil, když to mělo naježděných 14 000 km, takže nevím, jak ten pán s ním přede mnou jezdil a brzdil. Nicméně servis tehdy chtěl vydělat, takže mě při 30 000, když jsem se tam byl podívat, řekl, že bych měl vyměnit brzdy.
Mně se to nezdálo. Já jsem se ptal, kolik stojí výměna brzd a oni řekli 3,5 tisíce euro. A já říkám, cože? Potom teda, když ten pán viděl, že se k tomu nemám, tak mě říká, no a tak my vám to vyměníme a nemusíte nám platit za práci, jenom za náhradní díly. A já říkám, a kolik to je? Oni říkali 2800 euro. Takže jsem jel dom a jednak se teda zjistilo, že jsem s těma brzdama najezdil ještě dvojnásobek, asi 70 000, ne 30, protože je to vlastně, má to shodný komponenty s Lotusem, tak u Lotuse mě řekli, můžeš si vybrat mezi několika značkama a dokonce i barvama nějak od 100 do 150 liber za sadu brzdového obložení. Když jsem pak šel ještě k další firmě, která se zabývá prodejem náhradních dílů, tak jsem ty brzdové destičky pořídil na auto za 1800 korun v přepočtu, což není ani 100 euro. A vlastně za 2200 necelých 100 euro i s prací. Jo, takže jako člověk musí opravdu přemýšlet. Já vím, že mě v tomhletom nebudou mít asi rádi značkový servisy, i když do značkového servisu taky jezdím, ale člověk musí přemýšlet hlavou. Tady třeba na tomhle autě, tohle jedeme teďka jako kabriolet, ono to má na zimu pevnou karbonovou střechu, ale není to automat, je to normální ruční stahování. Ruplo mě tam lanko. U Tesly to lanko stojí asi 3400 korun. Když jsem zavolal do Lotusu, tak u Lotusu to stojí 1500 korun. Takže predsa len z toho Lotusu tie komponenty tu niektoré sú zamíniteľné, konkrétne brzdy. Tesla to od nich koupí a prodávám to se 100% rabatem. Já jsem měl dneska ještě 20 km od Brna na Slovakia Ring, 200 km to bylo přesně a dojel jsem senka na půlku baterky. Ale jel jsem teda, přiznám se, jel jsem bez střechy. Čiže vy ste sa kochal, pane doktore, že? Ale při rychlosti tak těch 110. Čiže ty hrávo urobíš cez 300 km. Takhle, když bych jel třeba v zimě a jel bych nějakých těch 130, 140 dálnici Brno-Praha, což je 200 km, v těch zimnějších měsících ujedu tu Prahu a zůstane mě v baterce 50 km. Ale když si fakt dávám záležet, lechtám ten plyn, jedu do té 100, jo, vyřazuji z kopečka, takzvaně plachtím, tak vlastně těch 300 km dávám v pohodě. Říkám, je to 10letý auto. Jo, rok výroby 2012. Tie prvé Tesly Roadster, ktoré sa vyrábali, tak mali problémy s prevodovkami, ale nie, že by sa kazili, ale problém v tom, že pôvodne vo výrobe mali byť úplne iné. Na začiatku boli teda dvojrýchlostné, ale ty už máš vlastne verziu s jednou rýchlosťou. Ano. Čiže už stláčaš Dčko, Nko alebo cúvanie. Je to sice rok výroby 2012, ale v podstatě výrobní číslo to má 405. Z tých 2,5 tisíc máš 405. Už sme hovorili o kapacite, o dojazde, ale čo mňa zaujíma, tak je, ako rýchlo sa toto auto dobije, keď to dáš, lebo spomínal si mi, že má to taký menší handicap. Tohleto auto se dá nabíjet několika způsoby, je to vždycky jednofázový způsob, samozřejmě z 220 doma, dneska 230, tím se to nabíjí asi 25 hodin to auto. Ty ještě neutíkejte, prosím. Potom máme 380, dneska 400 V, tím se to nabíjí 8 hodin. Pak vlastně, pokud já budu mít silnější pětikolikovou zásuvku, která zvládne 64 A a na to samozřejmě příslušný kábel, tak to auto se dá nejrychleji nabít za 4,5 hodiny. Tesla v papírech má, že se to dá nejrychleji nabít i za 3,5 hodiny, ale tam musíte mít 75 A a to jsem nikdy neviděl a můj kábel funguje do 64 A. Celkom zaujímavé, že ak si otvoril aj tie kufre, tak tam je vidno práve to, že Tesla použila ten karbon všade, kde sa dalo, aby teda mala tú úsporu hmotnosti. Vnútri my sme napríklad rozmýšľali, že kam vôbec dáme, že telefóny alebo diktafón na nahrávanie toho zvuku. Tady se dá něco položit, no, ale to je také malé, jsou tady skulinky. No. Ešte tu mám, tak no, to je tiež tak na cigarety.
Má to stabilizačný systém? Má. Nemá to teda posilovač řízení. Čo je zbytočné v tomto aute? Ano, a má to trošku horší brzdy teda. U těch druhých Tesel, když zabrzdíte, tak opravdu stojíte. Tady brzdím z 60, když zabrzdím ze 180, tak jako tam člověk uvidí, že to auto fakt míň brzdí. A to aj napriek tomu, že tu máme AP Racing vpredu strmene, ale oni sú také dosť titerné, neviem, že čisto nejaké len dvojpiesty alebo čo. Co má ještě zvláštnost, která teda připadá mně to auto, že když s tím jedete 180 nebo nějakou takovou vyšší rychlost, tak to auto je tak udělané, že vám to nepřipadá, že jedete rychleji. Ale když s tím jedete po městě 40, tak máte pocit, že jedete rychle. Ale napríklad aj podvozok, že celkom pohodlný je. Když jsou větší ty výmoly, tak jako nevím, jestli trpí víc to auto nebo já, jo, jako, že soucítím s tím autem. Keď sa ešte vrátime k tomu servisu, tak bežná údržba na toto auto z čoho pozostáva? No sú to tie brzdy, pneumatiky. Oni chtějí, aby člověk jednou za rok přišel do servisu, samozřejmě taky diagnostika, aby mohli něco najít a něco vám vyservisovat. Brzdy jsem měnil při těch asi 70 000 kilometrech. Teďka to vypadá, že to má brzdy dobrý, ale od těch 70 je tam 35 000, jo, to auto má 95. Ďalšie plány s týmto autom, pozerali sme, že ten polep, ktorý tu je, tak ten už je taký dosť zničený, ten pôjde preč. Ten půjde pryč a nechal bych to, spíš aby tam zase to mělo chvíli zase ten nádech té sportovní červené, co patří k tomu. A tak vy mi teraz napíšte dole do diskusie na YouTube alebo na Instagram, kde dáme nejaké fotky, či si myslíte, že Tesla Roadster je geniálny nápad alebo slepá vývojová vetva. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čau.